Takže čaute, dneska vás vítam. Videa. Začíname novú sériu. Táto nová séria je konkrétne hra Wobbly Light. Čiže nejaké proste táto žltá, neviem, kula. Táto postavička. Chcete za hráča som pozeral. My si dáme konkrétne nový charakter. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ešte pred začiatkom videa by som chcel... Bol som doma, hral som prišla, neviem, kto to je, dedo alebo babka. Dej videl, že... No, dobre, toto je trošku silné. No, super. Ne, kámo, neviem. Vyzeráš jak... Neviem, nebudem teraz hovoriť. Ty pedo. No, dobre fúzi. A čo more, pôjdem peši. Peši pôjdem. Komu ragdoll je, že X. OK. Aspoň niečo zarobiť. No, o čo tu ide? Ale nepotrebujem tutoriál, všetko prvé, čo som urobil, asi dám do páry, neviem. Ale... A čo mačkám? Ale však som tam dal. Tak čo chceš? Ale... Jak nám sa... Tak na čo to robím? Však... Však som to tam dal. What the fuck? Odomkni sa. Čo robí táto postava? Žltá. No, aspoň teraz. Oh, shit.
tak, no čo je? No však... Aha. OK. Toto je, že... Dobre. Ale však mohol som ísť aj týmto autom. To nič nemení, ty. Teraz teda. Chcem hrať môjho Game Boya. F-ko. No vidíš, konečne, keď som ho striešil plát. Iba jedna. Čo to? Je vypadnul z žiadnej kámy. Tak nebudované. A tak, čo to je? Vidím teba. Však aj sa naučaj zatvárať. Je tomuto Jeffreysonovi jeho žele krásne. Kamo, ešte mám, neviem, jak sa to zrazu z ničoho spravilo. Jak sa teleportoval, takže nedrmaj. Ja nechcem želihead. Čau ty sviňam. More, gitara. More, ide, zoberiem ho. Babka, dobre hra. Čo si bola, ty babka Granny? Ty tu niečo máš. Toto je niečo. To bolo takéto New police. O prvej veci, čo som videl, idem, neviem, preskúmať niečo, čo som zarobila, potom už bude konec. Koniec videí. Áno. Čo to robím? Trip sportič. Sme robili ani GTAčky. To ešte robím na nejakej detskej hre. To pizzeria. Že sa tam dá aj pracovať. Pizza delivery. A tak koľko pizza rozvieš ty? To mám iba 2 minúty. Kamo ja kým to tam dám?
really nie, ja bez tým aj pôjde baví. Nie baví. Musím to si... Ešte nie. Nemám rád driftiace hry. To sa musí zarábať. Však keby som zobral tento toto video bude trošku rage. A Nick Shopa. Kde sa zaseklo auto. Stíham, to je very good. To je very good. Nezruší ten job. Ide zadným chodom. Máte tu zadný chod. Jak to, že sa to auto respawnuje? To je v Minecrafte. Teraz to je zase henka. Ja neviem, čo si spôsobím. Jak sa tomu hovorí, tieto podchody? To je to podchod. Tunel. Run. To stíham. Neurobím sračku. Sračku nač. OK, ak sa vám toto video páčilo, prosím vás zanechajte like, odber. Keby ste chceli ďalší diel, čo určite bude, lebo som slúbil, že to je séria, prosím vám ten like, tak to fakt ohodnote lajkami. Musím aspoň 5 lajkov na dnešné video, kamo, rekord dám. Prosím. To je asi všetko. Čiže...